Peter a jeho rodina sa vybrali na nenáročnú túru na Oravské Beskydy. Počas prestávky na piknik ich deti, Samko a Anička, odišli zbierať lesné jahody. Keď si to Peter uvedomil, deti už nebolo vidieť. Začal ich volať, ale odpoveď neprišla. Našťastie si spomenul, že ich pred túrou učil základné pravidlo. Ak sa stratíte, zostaňte na mieste, kde ste sa naposledy videli. Po chvíli hľadania ich našiel pri obrovskom dube, kde stáli a čakali. Ponaučenie. Uč deti, ako sa správať v prírode. Ak sa stratia, nech zostanú na mieste, kde ich nájdeš rýchlejšie, než keby blúdili. Vždy im daj píšťalku alebo iný nástroj na privolanie pomoci. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.